Dobrý deň, milí priatelia. Poďte si so mnou vyriešiť túto exponenciálnu nerovnicu, ktorú som si na vás nachystal. Ďalšie príklady, ktoré som riešil na exponenciálnej nerovnice, môžete nájsť v tomto výučbovom videu, kde aj viacej debatujem o tom, že prečo musím zvážiť tento môj základ. No z jednoduchého dôvodu, to si pripomenieme aj tu, že keď ja budem tú exponenciálnu nerovnicu nejakým spôsobom upravovať, a v závere dôjdem k tomu, že budem mať na ľavej aj na pravej strane nejaký základ. Čiže budem mať rovnaké základy a mal by som porovnávať už iba tie exponenty. Tak pokiaľ ten môj základ bude väčší ako 1, tak znak nerovnosti otáča. Neotáčaš. Ale pokiaľ by ten základ bol väčší ako 0 a menší ako 1, tak ten znak nerovnosti musíš otočiť pri riešení exponenciálnych nerovníc už potom, keď porovnávaš len tie exponenty. Tu ešte využijeme dokonca aj substitučnú metódu pri riešení exponenciálnej nerovnice. Konkrétne v čom? Tu vidím, že mám 9 na x, tu vidím, že mám 3 na x. A ja predsa túto deviatku som schopný si prepísať ako 3 na 2x napríklad. Áno. A ja by som si to mohol všetko prehádzať na jednu stranu. Nie, bolo by to jednoduchšie. Takže dali by sme tu minus 5 krát 3 na x, aby sme to mali všetko naľavo. Čiže tu by sme mali minus 5 krát 3 na x plus 6, má to byť menšie ako 0. A spomínal som, že si vyriešime pomocou substitúcie, takže keď sa na to pozriem, tak namiesto toho 3 na x tu by som si mohol predstaviť nejaké ačko. Čiže 3 na x tu, viem, že je a, ale ja tu mám 3 na 2x, takže dostal by som tu a na druhú, mínus 5 krát 3 na x tu je a, čiže 5a plus 6 má byť menšie ako 0. Ja z toho vidím, že z toho mám veľmi jednoduchú kvadratickú nerovnicu, kde viem, že by som si to mohol kľudne rozložiť na takéto dve zátvorky. Má to byť menšie ako 0. Do každej môžeme dať slobodne ačko. A teraz sa musím pýtať. Ja dve čísla, ktoré vynásobím, musím dostať túto 6 a keď ich sčítam, tak mínus 5. Z toho je jasné, že keď ich mám násobiť a dostať číslo, ktoré je kladné, tak obidve budú musieť mať rovnaké znamienko. Keď ich sčítam, musí byť záporné číslo. Takže jasné, že tu bude mať určite mínus a mínus. No a asi mínus 3 a mínus 2, že? Mínus 3 krát mínus 2 je 6 a mínus 3 mínus 2 je mínus 5. Z toho mi vyplýva samozrejme riešenie. Je to kvadratická nerovnica, takže aby som si tu mohol pomôcť, že si vyznačím na číselnosť nulové body. To je v našom prípade 2, 3. Ten graf by mohol vyzerať zhruba takto. No a má to byť menšie, takže bude to toto, čo je vo vnútri. Áno, toto, čo je vo vnútri. Samozrejme pri tej 2 a 3 krúžok prázdny, pretože vidím, že znak nerovnosti mám len takýto. Takže to moje Ačko by malo patriť do otvoreného intervalu 2 až 3. Ale ja moje Ačko neriešim. Áno, ja riešim nerovnicu s neznámou x. Takže my to ešte musíme doriešiť, že sa vrátim do tej substitúcie. A ja musím zvážiť, že to moje Ačko vidím, že patrí do takéhoto intervalu. Čiže z toho mi určite vyplýva, že to moje Ačko musí byť menšie ako 3, áno, musí byť menšie ako 3 a zároveň musí byť väčšie ako 2. Je to pravda? Je, aby patrilo do tohoto intervalu. Lenže ja namiesto Ačka si tam musím predsa zaviesť, alebo sa musím vrátiť do tej substitúcie. Čiže ja musím mať na pamäti, že tá 2 musí byť menšie ako 3 na x a to musí byť zároveň menšie ako 3. A ja si z toho môžem spraviť dve jednoduché nerovnice. Tá prvá bude takáto a tá druhá bude takáto. Čiže ja si to rozdelím. Prípad 1, že 2 bude menšie ako 3 na x a prípad 2, že 3 na x bude menšie ako 3. No, v tomto prípade je to jednoduchšie, že? Pretože tu si môžem kľudne dať na prvú. Vidím, že ten základ je 3. Základ je už rovnaký. Takže už mi stačí porovnávať iba tie exponenty. No a pokiaľ viem, že základ je väčší ako 1, tak ten znak nerovnosti zostáva úplne rovnaký. Čiže x bude menšie ako 1. Tuto to je trošku zložitejšie, pretože tu mám základy rozličné. Takže vyplýva mi z toho samozrejme jedna dôležitá vec, že ja môžem celú tú nerovnicu zlogaritmovať nejakým dekadickým logaritmom. Na ľavej strane by som dostal logaritmus pri základe 10 z čísla 2, že má byť menší ako logaritmus pri základe 10 z 3 na x2. V rámci pravidiel viem, že toto x mi môže precestovať pred ten logaritmus, takže tu by som mal logaritmus pri základe 10 z čísla 2, že je menšie ako logaritmus, ako x krát logaritmus 3. No a môžeme to vydeliť tým
logaritmom pri základe 10 z čísla 3. Je to číslo, ktoré je kladné, takže delím tu dve kladné čísla. Ak by som si to ešte zamenil, tak by mi z toho vyšlo, že x má byť väčšie ako logaritmus pri základe 10 z čísla 2 deleno logaritmus pri základe 10 z čísla 3. No, ale toto mi moc nepovie, takže ja by som sa mohol pokúsiť to vyčísliť, že koľko to zhruba je. Čiže logaritmus pri základe 10 z čísla 2 deleno logaritmus pri základe 10 z čísla 3. To je približne, že to moje x má byť väčšie ako približne 0,6309, dajme tomu. Áno? No, takže tu má byť zase menšie ako 1. Ja tu mám teraz dve takéto nerovnice. A čo musím spraviť? Ich prienik alebo ich zjednotenie? Keď sa pozrieš, tak toto má platiť všetko súčasne. Takže je jasné, že ja tam budem musieť spraviť prienik. Takže tu keď vidím, že to x má byť väčšie ako 0,6309, inak povedané 6309 desatisícin, a zároveň menšie ako 1, no tak pre mňa z toho predsa vyplýva jednoduchá množina koreňov, že to bude nejaký otvorený interval, kde na pravej strane určite budem mať tú jednotku a na ľavej strane môžem dať kľudne toto číslo, čiže logaritmus pri základe 10 z čísla 2 deleno logaritmus pri základe 10 z čísla 3. A toto je moja výsledná množina koreňov. Takýmto spôsobom ju môžem zapísať, je to takýto otvorený interval, patria tam, keďže to riešim v obore R, patrí tam nekonečne mnoho čísel. Nie je možno úplne najvhodnejšie tam dávať toto desatinné číslo, pretože my sme to už trošku zaokrúhlovali, takže preto je lepšie tam nechať tento tvar. Tu si zase všimnem, že to Ačko, keďže má byť z takéhoto intervalu 2 až 3, interval otvorený, to sme si tu aj zakreslili, tak viem, že to moje Ačko musí byť určite väčšie ako dvojka a zároveň menšie ako trojka. Odporúčam potom si to rozdeliť na dve nerovnice. Áno, toto by bola prvá a 3 na x tu je menšie ako 3, to by bola druhá. Tá je jednoduchšia, hej, tam vidím priamo z toho, že x je menšie ako 1. Takže tak, to bola druhá exponenciálna nerovnica, ktorú som riešil. Na tomto YouTube kanáli prvú máš ešte dole v popise, vyskočilo to na teba aj tuto v karte, takže kľudne si ju vyrieš a ja sa na vás zase budem tešiť v tých ďalších. Nezabudni ešte sa pozrieť aj na sociálne siete Instagram, Facebook, kde nájdete ďalšie informácie o projekte Matikár. No a prípadne ešte, aby ti žiadne video neuniklo, tak dole môžeš dať aj odber. Vidíme sa v ďalších. Majte sa pekne. Ahojte.